Pozor, ide najtichší obraz v galérii. Ticho neznamená prázdno. Niekedy práve v tichu zaznie najviac. Peter Julius Kern narodil sa na Liptove, krajine, ktorá nehovorí nahlas, ale vie rozprávať. Cez farby, tiene a nálady. Kern nebol maliar dramatických výjavov, jeho silou bolo ticho, jemnosť, cit. Toto sú votické lúky na Močiaroch. Obraz bez postáv, bez deja. A predsa je to príbeh. Namaľoval ho akvarelom, lebo práve ten dokáže zachytiť niečo, čo olej nedokáže. Prechod medzi skutočnosťou a spomienkou. Žiadne ostré línie, len náznaky. Lúka sa pred nami nerozprestiera, ona sa vynára. Ako keď si na niečo spomenieš, ale nie celkom presne. Kern vedel, že krajina nie je kulisa, že lúka je pamäť. A tak ju namaľoval ako pamäť. Mäkko, melancholicky. Toto nie je obraz, ktorý si fotíš. Je to obraz, ktorý si pamätáš.